Dobre, takže čaute ľudia, vítam vás z môjho nového a prvého videa. A toto video bude o Minecrafte, ale nie také normálne video o Minecrafte, ale ukážem vám, ako dostať free skiny Minecraft Bedrock Edition. Tak poďme na to. Prvé, otvorite si Marketplace. Sem, hore, pôjdete a vyhľadáte si, že SKINS, kliknite Enter. Potom, tu pôjdete do tejto šipky, kliknete, zoscrollujete úplne dole a tu máte, že price low to high, zakliknete a tu už vidíte veľa skinov za free. Ja osobne preferujem, som si to aj zobral, len to musím nájsť. Nie, tu sú platené. Toto. First Birthday Skin Pack. Toto keď si zoberiete, tak môžete mať taký istý skin, ako mám ja. Dúfam, že sa vám toto moje prvé video páčilo a čaute.